Dobrý deň, milí moji priatelia. Vinšujem vám nový rok, aby vám odpadnul z pece bok a z kozuba rúra, aby vaša polovička bola do roka hrubá. Veľmi pekne vám ďakujem za blahoželanie, ktoré mi posielate, na ktoré odpovedám. Teší ma, že si spomínate aj na mňa počas týchto sviatkov. Aj ja si spomínam. Robím tiež nejaké videjka s dcerkou hlavou, ktorá sa mi týždeň flákala po horách. Ešte, že prišla, že ju medveď nezožral. No. Dneska pracujem na Betlehemikoch. Treba ich vypilovať. Ďalej chcem sa poďakovať aj takým ľuďom, ako je pani Tatiana Rozborilová zo Skalice, ktorá si odo mňa objednala Betlehem, ktorý sa jej 18. decembra sa jej poslal. Volali sme jej, ani obraz, ani zvuk. Mohol mať niekto druhý krásne Vianoce. Vďaka takýmto nepreberačom zo Skalice sú o to smutnejšie Vianoce z jedného z vás. Ale nebanujte, pracujem na nich, budem ich postupne posielať. Musel som to povedať, lebo sú aj takí ľudia, ktorí si naobjednávajú, nehávajú si to na poslednú chvíľu a nakoniec sa mi balíky vrátia, kde tiež doplácam na poštovné. Uvítam serióznosť. Predsa sme ľudia, nerobím to pre zisk, ale hovorím kvôli dcerke Lesane, aby sa jej uzbierali peniažky. Lebo za chvíľu je máj, jún, dovolenka sa blíži, aby sme si zase mohli vypať tak ako v Štúrove zo 2-3 dní. A to by bolo asi tak všetko. Tak ešte raz, všetko najlepšie v novom roku, hodne zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Aby sme si boli navzájom ľudskí a čo ešte? A všetko, čo k tomu patrí. Pápa, ďakujem, že ma sledujete, teším sa na vás, na vaše komentáre. Dovidenia na budúce.